A ty čo tam robíš? Kopkáš? Kopkáš? Áno. Ukáž, ako kopkáš. Ukáž. Tak kopáš. Ukáž, ako kopkáš. Ukáž, ako ty kopkáš. Dudu. Dudu. Ukáž, ako kopkáš. Neukážeš? No ukáž, ako kopkáš do tých zvieračiek. Ukáž. Jej, krásne spievaš. Krásne spievaš. Krásne. No poď, otoč sa ku mne, poď. Poď sa ku mne otočiť. Poď sa ku mne otočiť. Ešte zakopkaj. Ešte kopkáme. Jaj, to je radosť. A kde máš ponožky? Ty si ich skopala ich dole. Ty si skopala dole ponožky. Skopala si dole ponožky. A máš holé nožičky teraz. Jaj.